Keďže dnes je 6. decembra a je Mikuláš, ukážem vám, čo som dostala k Mikulášovi a proste uvidíte v tomto videu srandovné veci aj. Pripravila som si pre Mikuláša túto báseň, ktorú som vymyslela. Mikulášku, dobrý stríčku, nas mi tú ponoštičku, nech je plný sladkostí a medovníkov, aj zázrakov, čo prinesieš do okienkov. Nie, že na mňa zabudneš, budem ťa čakať a s pozdravom Sinikiny. A ideme spať. Vstávame. Takýto adventný kalendár Lego Harry Potter. Mne sa veľmi ľúbi. Tak, potom 2 banánky. Aké studené. Jej, Nesquik. 2 yes. A tady pozrite, to je taká čokoládka. To je škalendár možno. Pozrite, tady tak vyzerá. Áno, adventný kalendár. Ja mám 2. V ďalšom videjku. Ahoj!